Seriál Bob a Bobek na cestách. Strašidelný hrad. Majiteľom tohto klobúka je kúzelník Hókus Pókus a bývajú v ňom dva zajace, Bob a Bobek. Lenže Bobekovi sa z teplúčkeho klobúka nikdy nechce. Bobek, vstávame, cvičíme, kožušky vetráme. Ale prečo, prosím ťa? Pretože dobre vyvetraný kožuch ťa v zime zahreje. I keď mám taký pocit, Bobek, že teraz nám bude pekelne teplo. Bobek, ide do tuhého, tie havrany chcú buď náš klobúk, alebo môj kožuch. Poď, radšej zmiznime. Tak to sa nikdy nestane, aby slovenský zajac z boja utekal. Mám nápad, Bobek, už si dnes cvičil na husle? Sláva, vidíš, už sú preč. A pred nami? Bob, nie je to náhodou ten tajomný hrad v Karpatoch? Myslím, že je. Tam vraj strašia tapíry. Upíriky, zarazlo. Ja sa trošku bojím. Kto sa bojí, nesmie do hradu, vlastne do lesa. Tak ideme. A sme tu zavretí. Ako v zajačinci. Haló, je tam niekto? No, to sú vtipy. Nehambi sa, Bobek, daj mi lapku. Pozri, Bob, šachy. Zahráme si. Ťahám vežou na B4. Ničoho sa tu nedotýkaj, Bobek. Bobek? Bob, ticho, nedúpaj, Lebo ho zobudíš. A koho? Koho? Prečo toho mŕtvého, čo tu leží? Je ako zabitý. A neumytý, fuj.